Počúvate Inés do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. V Arizone zavádzajú vzdelávacie poukazy. Pri mikrofóne Robert Chovanculiak. To, ako sú služby financované, ovplyvňuje ich efektívnosť a kvalitu. Zoberme si také stravovanie. Je rozdiel, či štát priamo financuje prevádzku reštaurácií, či len nariadi vydávanie strávnych listkov, alebo či reštaurácie financujú platiaci zákazníci. Každý z týchto modelov prináša iné motivácie a spätnú väzbu. Výsledkom prvého sú prívarky v školských jedálniach, druhého vývarovne s obedovými menučkami a tretieho normálne reštaurácie a street foody. Rovnako aj vo vzdelávaní platí, že spôsob financovania ovplyvňuje to, ako funguje. Na Slovensku sme zvyknutí, že prevádzku škôl financuje štát prostredníctvom tzv. Mzdových a prevádzkových normatívov, teda financujeme infraštruktúru. Preto napríklad počas pandémie nikomu ani nenapadlo pýtať sa, či by náhodou nemali rodičia dostať svoje peniaze naspäť alebo minimálne platiť menej, keďže školy prestali poskytovať nezanedbateľnú časť svojich služieb a napríklad nemuseli v zime naplno kúriť, keďže nebolo pre koho. Iné služby financované priamo zákazníkmi, napríklad v gastre, maloobchode, doprave či hotelierstve, takéto šťastie nemali. Jedným z následkov štátneho financovania škôl je tak absencia základného povedomia o tom, že vzdelávanie je služba, žiaci a rodičia sú zákazníci a poskytovateľia by sa mali snažiť uspokojiť ich potreby a požiadavky. A keď to nerobia, škole by mali mať problém, nie zákazníci. Spýtajte sa ktoréhokoľvek rodiča, či má vôbec nejakú predstavu, koľko stojí rok vzdelávania jeho dieťaťa v škole. Alebo si schválne skúste tipnúť vy sami. V závere tohto článku sa dozviete správnu odpoveď. Riešením tohto problému nemusí byť rovno privatizácia všetkých škôl, zrušenie ministerstva školstva a financovanie vzdelávania priamo rodičmi. Existuje kompromis, ktorý predstavil už v roku 1955 ekonóm Milton Friedman vo forme tzv. Vzdelávacích poukazov. Vďaka ním štát nefinancuje infraštruktúru, vzdy a prevádzku, ale vzdelávacie potreby žiakov. Táto zmena zlepšuje motiváciu a spätnú väzbu v školstve, z rodičov a žiakov robí informovaných zákazníkov a zo škôl a učiteľov snaživých poskytovateľov. O tejto reforme sa v USA nasledujúce dekády silno debatovalo, zavádzali prvé piloty a viedli politické bitky. Výsledky presadzovania však nenadchli. Z 50 miliónov detí v USA ani 1% nemohlo navštevovať školu podľa vlastného výberu a zaplatiť ju cez poukážku. Toto obdobie lobovania zakončil Milton Friedman esejou, ktorú napísal 50 rokov po vydaní svojho slávneho článku. V nej vyjadril svoju opakovanú frustráciu nad neoblomnou a efektívnou opozíciou školských odborárov a školských prevádzkovateľov voči akejkoľvek zmene, ktorá by znížila ich kontrolu nad školstvom. Pokusov o zavedenie plošných vzdelávacích poukazov bolo viacero vo viacerých štátov. Od Washingtonu, cez Colorado až po Michigan. Do učebníc politickej ekonomie o style úzkých zájmových skupín sa dostali predovšetkým pokusy z Kalifornie a Utahu, ktoré nevyšli len veľmi tesne a vďaka silnej kampani odborárov na poslednú chvíľu. O týchto neúspechoch píšem preto, aby som zdôraznil veľkosť úspechu, ktorý sa podaril nedávno v štáte Arizona. Tam bol minulý mesiac schválený prelomový zákon zavádzajúci vzdelávacie poukazy pre všetky deti v štáte. Rodičia, ktorí sa rozhodnú zobrať svoje dieťa z verejnej školy, dostanú na špeciálny vzdelávací účet kredit vo výške $6,500 na jedno dieťa ročne. A tento kredit môžu použiť na zaplatenie vzdelávania v súkromných a cirkevných školách, ale aj na výdavky spojené so vzdelávaním doma, na tútorov alebo online kurzy. Dokonca môžu takto zafinancovať aj nákup vzdelávacích pomôcok alebo poplatkov za tzv. Mikroškoly. To sú školy, v ktorých skupina rodičov spojí sily, najmu si učiteľa a ten u niekoho doma vedie vyučovanie. Tieto školy sa stali populárnymi počas pandémie. Spravidla však išlo o luxusnú službu a zafinancovaciu dokázali len zámožnejšie rodiny z bohatších štvrtí a miest. Vďaka vzdelávacím účtom získa takúto možnosť väčšina rodín v Arizone. Kritici tejto veľkej revolúcie sa boja o osud verejných škôl, ktoré možnosťou žiakov odísť stratia časť svojich zdrojov. To však nie je chyba, ale vlastnosť vzdelávacích poukazov. To je práve ten filozofický prechod od financovania infraštruktúry, škôl a učiteľov, k financovaniu potrieb žiakov a ich rodičov, ktorý má potenciál rozbehnúť zamrznutú evolúciu v školstve.
A súčasťou evolúcie je nutne aj vyhnutie niektorých slepých uličiek, čo zároveň vytvorí priestor na naštartovanie nových podnikateľských príbehov a vzdelávacích modelov. Teda tie verejné školy, kde už dnes učitelia odvádzajú kusisko skvelej roboty, sa nemusia bať. Obávať sa môžu tie, kde to nefunguje. A to by malo byť dobrou správou pre všetkých. Vďaka tejto reforme sa napríklad niektorí učitelia môžu vymaniť z kazajky verejných škôl a štátnych osnov a vydať sa na vlastnú cestu učenia na voľnej nohe. Stačí, že si nájdu tucet žiakov, ktorým pripravia vzdelávací program šitý na mieru a dokážu zarobiť viac, než je dnes priemerný plat učiteľa v USA. Takýto učiteľ, ak je úspešný, môže následne založiť spomínanú mikroškolu a možno sa mu podarí nájsť aj ďalších kolegov s podobným prístupom k vzdelávaniu a spolu založia sieť mikroškôl. Keď je systém správne financovaný, kreativite a inováciám sa medze nekladú. Na Slovensku, naopak, zvykneme snívať o tom, že príde ten správny minister so správnymi úradníkmi a spolu prepíšu dokumenty, doladia osnovy, zrušia memorovanie, zvýšia platy učiteľom, schvália správne učebnice a dofinancujú vybavenie škôl a bude dobre. To je naivná predstava reforma školstva. Ono to vlastne ani nejaká reforma nie je. Nikto taký nepríde a už vôbec toto všetko nedokáže spraviť. Potrebujeme reformu, ktorá vytvorí podmienky na to, aby sa školstvo pohlo dopredu. A prvou a najdôležitejšou podmienkou tejto reformy bude spôsob financovania. Musíme prestať financovať infraštruktúru a začať financovať potreby. Arizona má 7 miliónov obyvateľov. Keď to dokázali tam, musí sa to dať spraviť aj u nás.